vyrobiť plienkovú tortu sovy. Na jedno oko budem potrebovať 4 plienky. Plienku obtočím a tam, kde plienka končí, začnem točiť ďalšiu plienku. Treba to poriadne upevniť, aby sa to nerozliezlo. Zase tam, kde končí, napojím ďalšiu plienku a poslednú. Zagumičkujem. Oči máme hotové. Na telo sovy budeme potrebovať plastovú formu, prípadne môžete použiť formu na pečenie torty. Zrolujeme prvú plienku, obložíme druhou a pod ňu vložíme ďalšiu, aby sa nám pekne vkladali jedna do druhej a nerozliezalo sa nám to. Tým pádom nám jedna prekrýva pekne druhú a keďže už to rukami neobčiahnem, tak si pomôžem. Pritlačím si to okraj, aby sa mi to nerozliezlo a vložím ďalšiu. Takýmto spôsobom spravím celú tortu. Jednu vkladám do druhej. Aby to držalo tvar. Aby to bolo riadne natisné, aby to držalo všetko spolu pekne dohromady. Potom plienky zagumičkujem. Môžem vybrať z formy. A máme pekný kruh. Na vrch sovy pôjdu oči. Podľa potreby, podľa toho, koľko potrebujeme, zhruba si to nameráme. Na konci môžeme spraviť uzlik a natiahneme cez gumičky, aby sme ich prekryli. A vznikne nám tvar sovičky. Zoberieme si prebalovaciu podložku, sú s detskými vzorami alebo aj jednofarebné. A prekryjeme hlavu sovy. Zoberieme si ďalšiu stužku. Previažeme na úzko pod oči, aby sme schovali stužku a silno vzadu utiahneme na uzlik. Tým pádom sme vytvorili krídla sove a zakryli sme ju. na nos použijeme podbradníček, ktorý zložíme a vtlačíme ho medzi očka. Čím nám vznikne zobáčik. Sovička môžeme popod oči vložiť aj pod bradníček, pod krídielka. A prekrie nám to nosík. Sovičke spravíme oči. Najlepšie je s kvietkou alebo zo sponiek do vlasov. Ja použila som sponky do vlasov. Tie iba pripnem. Natočím si ich na správny tvar, aby neškulila. Sovičke môžem spraviť aj uši. Použijem na to kovové drátky a rukavice alebo ponožky. Spravím si očko, vložím do nej rukavičku a zapichnem pod. Isto druhú. A vznikli nám uši. Odporúčam takisto pred prepravou zabaliť do celofánu.